prišiel k nám super, ktorým sme prakticky hrali o 6 bodov. Vedeli sme, nás čaká veľmi ťažký zápas. Rozohrali sme si ho dobre, mali sme tam šance, mohli sme ujsť viac ako o 2 góly. Jediné, čo ma trápi, že v tých presilových hrách našich sme hrali dosť ľahko vážne. A vlastne inkasovali sme obidva góly pri našej presilovej hre, to sa nesmie stávať takáto vec. Zase môžem povedať, že tam vyšli 2 presilové hry, áno, že to, čo cvičíme vlastne na tréningu, to dneska vyšlo. Zápas mal veľmi dobrú úroveň, v závere si myslím, zase naši hráči troška ľahko vážne pustili supera do presilovej hre, to sa nesmie stať jednoducho a to, že sme dneska získali body za stavu 6-3, keď hrali hráči proti nám. Bránka to chytil si myslím na bránkovej čiare a tomu treba poďakovať jednoducho.